Maja, počkaj na mňa! Rýchlo, Vilko, už tam budeme! To je ono? Áno, ale musíš mi s tým pomôcť. Poď, spustíme to! Už to je? Nie, ty super trút. Deti čakajú, rýchlo! Letím! Raz, dva, tri! Rodičia a deti, pozor! Začína hlasovanie o krásne ihrisko žihadielko pre vaše mesto. Hlasujte na žihadielko.sk. Lidl!